Ahojte, dnes vám ukážem, ako si vyrobiť kvalitný a jednoduchý podpalovač iba pomocou takýchto bavlnených tamponov a čajových sviečok. Ďalej budete potrebovať ešte nejakú plechovú nádobu, v ktorej budete tie sviečky rozpúšťať a nejaký liehový varič alebo iný typ variča. Varič už horí. Teraz jednoducho nahrajeme tie sviečky, aby sa rozpustili. Sviečky sa už rozpúšťajú, nie je to nič náročné, trvá to len chvíľu. Sviečky sú už skoro rozpustené. No a máme hotovo. Vosk máme teda rozpustený, môžeme vybrať tieto prebytočné časti. No. Teraz zoberieme už len tampóny a namočíme ich. Nech dobre napijú ten vosk. To trvá len chvíľku. Môžeme ich ešte obrátiť, aby boli namočené z každej strany a poriadne napité a potom ich vlastne len vytiahneme a necháme zaschnúť. To trvá veľmi krátko. Ten vosk na vzduchu veľmi rýchlo začne tuhnúť, takže nebude dlho trvať a bude to hotové. Môžeme tam ešte hodiť zo 3 kúsky. No a ak tam ešte ostal nejaký vosk, tak to treba využiť a vytrieť to úplne do sucha. No. Škatulka je prázdna. Už to vidieť, že na povrchu ten vosk aj stuhol. Ale to nám už vôbec neprekáže, pretože to, čo sme chceli, sme urobili. No a takto vyzerá finálny výsledok. Každý jeden tampón je nasiaknutý z každej strany maximálne ako to šlo tým voskom. Je úplne stvrdnutý. Netrvalo to ani dlho, behom 5 minút to bolo úplne stvrdnuté. Samotný bavlnený tampón je výborný na podpal, nakoľko stačí slabá iskra a začne horieť. Čiže na podpal je to super a keď ho takto zalejete voskom, tak je vodotesný a zároveň vďaka tomu vosku bude dlhšie horieť. Čiže takto jednoducho si môžete vytvoriť skvelý materiál na podpal. V
predošlom videu som vám ukazoval, ako môžete nájsť skvelý podpalovač v borovicovom lese. Stačí nájsť drevo nasiaknuté živicou, ale ak sa vám nechce chodiť po lese a hľadať ho, tak si môžete doma vytvoriť takýto podpalovač. Stále je to podľa môjho názoru lepší variant ako také tie Pepo podpalovače, ktoré môžete kúpiť niekde v obchode. Poďme teda vyskúšať, ako budú horieť. Pred zapálením je dobré, keď ten tampón natrháte na malé kúsky, lebo vo vnútri sú tie drobné chlopky, ktoré lepšie chytia iskru. No a teraz máte minimálne 3 minúty pomerne silného ohňa, čiže za ten čas by sa ten oheň malo podariť rozhorieť. Mám tam pomerne mokré drevo, pretože je stále vonku veľmi mokro, ale som si istý, že to horieť bude. Aj keď to trošku dymí. Oheň už pekne horí. Aj napriek tomu, že som pri potoku, je tu fakt vlhko, tak sa to podarilo celkom pekne rozhorieť. Na ten podpalovač je naozaj spoľah. Samozrejme musíte mať aj nejaké suché drevo. Ak máte kompletne mokré drevo, tak s tým jedným tampónikom to asi nezapálite. Budete možno musieť použiť 2-3 kusy, ale dá vám to tú šancu na niekoľko minút, že vám ten oheň bude horieť z toho tampónu.